Ja som Jakuba, vítam vás z nového videa. Dneska bude to tretí diel Minecraftovej série. Vidíte? What to? Pekný náš domeček s kamenou. A teraz sa nám tu takto som išiel netočil, lebo obchod. Sorry. A majú emerald. Ježi, debil. Tu lovia jedný. A ja už nemám kamenný krom. Ja nemám. Ja sa všetko zničilo, mám tu. Dobre, takže ideme si urobiť z dreva. Máme drevo. Máme veľmi všetkého málo, ale máme saplingov 314. Robíme nataštený a ideme na dvoch častu. Rovno si robíme jedno. A sme práve Flyer! Takže sme Flyer v treťom dieli. Dosť dobré, vo skrine som dal, vidíte, čestku. A si tam naháďame. Zatiaľ provizorne si tam naháďame, budeme mať sklad svoj, ale tak zatiaľ si tam naháďame všetky. Hop a zoberieme si len toto, čo nám bude treba. Morku si dáme, zoberieme, toto si necháme, toto si necháme, toto si necháme, toto dáme, toto si necháme. Tak, toto hop, toto hop, toto hop. Toto teraz budeme zasadzovať saplingy, toto ich nám treba, hop, zvon si tak, kde dáme, tyčky tak, hop a ideme, zvon si dáme, ide. Tak ja si ho môžem dať do domu vlastne. Dneska robíme. Ideme. To nie, ne? Ja sa to musím držať. Ešte jedno, teraz to je na okrasu. Ideme vysadiť napríklad tu jeden strom. Tretí strom. Ideme všetko. No takže ja premiesním krafťák. Jak to pece, premiesním si ten klomp. Tá zničil. Napríklad tam. Dobre. Netreba, počkaj. Mám tu dačo. Zoberiem tyčky. Wow, zoberiem si to tyčky a železo. Robíme krafťák. Zvieme jeden klomp a ideme na to vedieť. Počkaj, posteľ tam malo by som mať tu. Kde mám? Toto si urobíme. Dobre. Hop. Ale posteľ by som chcel mať tady. Hop. No, dobre. Ideme. Spať je možné iba v noci a čo je. A neskôr robíme strechu a to tu našu super farmu. Pôjdeme po piesok, ideme robiť skla. Ale ja nie som také celé, chcem toto také, vieš, také bar spiny, alebo bar spiny. Takže, dobre. Čakaj, ideme najprv si zobrať toto železný kumpač. By som mohol mať už aj železný meč, ale to je akože nikto tu za to nechodí. Dobre, mám. Dobre. Ako podľa vás páči sa tento dom vám? Nemá ešte strechu, takže toto dve pecky je. Tady. A ešte jedna je tady. No takže ideme, máme si dyne. Dobre. Ideme najprv po piesok, ja som tu mal mať aj lopatku.
lopatku, dobre, ideme po piesok. Tak robíme vypaľovať skla, nech sa palia. Robíme z toho, neviem, urobíme proste celé už. Nechcem vypaľovať a robiť ešte raz. Takže akože, koľko natáčam? 5 minút. To už báz veľa ne. Není to až tak veľa, ale už teraz to pustíme vodu a pustíme ho to tam je to roznehnať, ale dá. Nechce sa mi to nastavovať. Kde máme všetky? Neviem koľko máme, 28 minút. 28 skladov stačí, uhlie tam máme. A v štvrtom ďalej budeme vylepšovať našu dedinu. Počkaj. Mám 9. Dobre, sklo, áno, vieme, tam je sklo. No teraz čo ideme robiť? Ideme robiť túto strechu. Bude rovná strecha, to by bolo dobre. Čo? Z hliny. Skúšame z kameňa. Z kameňa by to mohlo byť dobre. Neviem, čo ma teraz napadlo za štýl, ale nevystačí nám bloky. Do polovice. Wow, toľko nám stačilo 18 blokov. Máme tu boblisko, tak kde bližšie, aha, prasa. Toto je môj konec. Už vyrastol jeden stromek. Trošku vybomilujem. Ne, najprv budeme. Počkaj, vyskúšame si urobiť tak, kde tu pred domom, alebo ne. Tu. Nie, to je pred tu. Taká je myslím. No, dajte tu nájdeme diamanty, hej. No, akože diamanty len. Diamanty už tu nájdeme. Ja som sa pokúšala, to musíme ísť na úroveň, na ako 11, myslím. No, 11 blokov musíme ísť nízko. Ešte toto železo a uhlie mohli. My sme zlatú skupine, pôjdeme kopať. Daj to teraz, ale teraz asi nie. Toto železo nepôjdeme kopať. Teraz máme full iron už, takže akože máme už taký, že sme lepší. Budem strihať. Ja vám to strihnem a potom sa vám ozvem, keď budem mať už aj strechu urobenú. Takže máme toto všetko, máme aj strechu, aj skla urobené, aj toto, ešte sa máme skla. Aj už idú poukojiť, aj ideme robiť farmu. Jeden strom nám vyrastol, som si trošku posekol z neho, takže čo potrebujem, čo priťahovať, aké zvieratá. Robíme tu farmu na seedy a bowmily. Takže bowmily treba nám nic si nezoberieme. A toto si zoberieme a toto si zoberieme. Vykráčame si z toho bowmill. Tu je bowmill. Nič? Čo z tohoto? No, a ideme robiť drevo, no tyčky tu máme. Dáme z kamenu. Zase dve. Takže bude to pole. Ale keď už tu je pole, takže dáme si tu pole. Menšie pole. Niečo mi tam. Počkaj. Tak dosť dole. Rán ideme po Kde sú?
Kam sa zasadíme sa tam zemiaky? Ja si to sú dobré. A tam máme tam. Jup. Dobre, ideme na to. Dávam kybelík. Vody. Kybelík. Kybelík. Ale nemáme dobré dobiť. Lebo som mal vlastne, myslím si. Jeden kybelík. Kybelík. Speedmaster. Počkaj sa vyspím rovno. Hop. No teraz je tu množím do tej kravy. Tu neviem koľko tých malých, takže no nemalých. Máme všetko, tam som urobil. Tak, nech to rastie, tu je som už tak a tu by som to ukončil, takže nezabudnite dať like a odber a čus!